No a prosím, docestovali sme som v Nitrici. Na začiatku turistického chodníka, no. Začiatok bol tam. A tam sa to delí nejak tá trasa. Tak som išiel sem. Tak uvidíme, čo tam bude. A je tu dobrý plac. Tam začína ten chodník, tam je tabula. Je nejaká kaplnka, alebo nejaké pietné miesto, alebo čo je to tu. Fučí, je zima. Neviem, čo mám v tej hlave, mikinu som nechal doma. Hrej, tak čik, tak, dobre. A čože tam chceš ísť? Tak, dobre. Tak! Tak! Tok, tok, tok. Aj tok, tok. Uvarím si kávičku. Uvarím, hádam. Dobre mi padne. Potopíme zásoby. Kúpil som si ibuprofén. Keby ma začala boleť čechovica. Čo všetko bereme? Tak. Bereme rozptýlku na baterku. Powerbaňu mám. Čelovku. Koťok zoberiem tiež. Preto len širokoholý objektív, ale... Nebude treba. Nové osvetľovacie zariadenie. Ale jak to perfektne vymysleli, aha, tu je potenciometer, zapnem. Svieti. Na 3 mm nabehne celý výkon a potom zvýšok je. Oni tam dali logaritmický potenciometer, nie lineárny. Úplne fantastické. Rybana žena moja, o čo môj Vinetu? Naši idú, ľudia šaleli v kine, keď sa tam zjavili Indiáni. Ešte len keď začínali Indiánky, to boli neviem ktorým rokem.
50. roky, 60. neviem. No 60. už to bolo, myslím si. Mama bola v kine tu, celé Banovce napchaté v kine. Už bola taká situácia, že to tam mlátilo a dobehli Indiáni, prileteli na koňoch a už sa tam blížili. A veľa mami sedela taká pani a tak to uchytila za ruku. Naši idú! Naši idú! Mikcovala s ňou jak s... jak s nevienčím. Kokos! Paráda, ľudia to prežívali. Teraz pokiaľ není 60 mozgov vonku z hlav, tak to človek ani nepohne. Mobilí to? Espacito, dito e mobilito. Divadlo z makrelov dneska nebude. Makrela už mala minulé premiéru, dneska som ju nekupoval, ani som ju nevidel. Ani som nebol v tých končinách. Čo bude? Bude premiéra s niečím iným, čo bude, len niečo vymyslím. Tabletky na hlavu, bohužiaľ. To musí byť u mňa. Keby dal. Niekedy začne tekvica boleť.